Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Dnes je piatok. A tak ako aj vo všetky ostatné dni, bola ráno utrenia. Počas utrenia k nám prišiel monach Pimeno a zavolal Štefana, aby prečítal prvý čas. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, sláva Otcu i Synu i Svetomu Duhu i nyní i prísne vo vieku vieku. Amen. Utvrdi Božu svetu pravoslavnu veru i sve pravoslavne hrišćane svetu obitelju u vekove vekova. Hlavodnú ja znuši, Gospodi, razumí zvanie moje, môjmi hlasom molenia moje, bol cári môj, Bože môj. Dnes sme mali poslušanie. Pomni nádobky olejem z lampad. Ako ste spokojní s novým poslušaním? Tak je to zaujímavé. Plníme fľaštičky na... Cestuje. Fľaštičky s olejom z lampady, ktorý sa bude dávať na sviatok, keď to teda bude o niekoľko dní. Na Petra a Pavla pravdepodobne. Olejom z lampád sme naplnili 200 fľaš. Od nedele sme slúžili bez kňaza, no však dnes na večerný k nám prišiel. Po večerni sme sa šli prejsť za monastier.